Výrazný rast akcií Tesla, výrazný rast akcií Apple, náznaky ďalšieho potenciálneho zníženia úrokových sadzieb Európskou centrálnou bankou alebo silnejúci dolár. Je tu pravidelný prehľad najzaujímavejších správ z finančných trhov, rubrika Trhy dnes. Ja som Martin, a ak sa vám tento obsah páči, díky za like, díky za odber. Poďme sa pozrieť, čo nové za posledných 24 hodín. Index S&P 500 stúpol včera o 0,16%, Nasdaq o 0,49% a DAO o 0,04%, čiže tiež v zelených číslach, aj keď extrémne nevýrazne. Russell 2000 klesol 0,21%. Primárky Dow za nám zatiaľ naznačujú, že by sa to dneska mohlo na amerických trhoch skôr červenať, ale netreba to brať až tak vážne. Uvidíme, čo priniesie hlavný obchodný deň. Zatiaľ, pokiaľ ide o obchodovanie v Európe, veľmi nevýrazné pohyby v podstate veľmi blízko tých hodnot, na ktorých trhy od s výnimkom nemeckého DAXu, ktorý je hore 0,3%. Na azijských trhoch sme videli červenanie, sám, Nikkei, aj Kospi, juho-korejský a japonský, japonský Nikkei klesli. Japonský Nikkei o 0,82%, Kospi o 0,3%, keď to zaokrúhlim Hang z Hongkongu kleslo vyše 2% a výrazne klesali aj čínske pevninské indexy. Poďme sa pozrieť teda na Wall Street, poďme sa pozrieť na ďalšie zaujímavé správy. Spomínal som, že Amazon a Tesla poskočili, k tomu sa dostanem už o chvíľu, ale ešte predtým Informácia týkajúca sa amerického dolára, ten posilňuje a blíži sa jednoročným maximám. Za jeho rastom stojí jastrabi postoj amerického e, federálneho rezervného systému, alebo Fedu, alebo lepšie povedané americkej centrálnej banky. E, v porovnaní s ostatnými významnými centrálnymi bankami je ten jastrabí prísnejší tón Fedu v podstate prispieva k tomu, že ten dolár rastie na silo oproti tým ostatným menám. Okrem toho Fed znížil svoju súvahu z 9 biliónov amerických dolárov na 7,25 bilióna dolárov od apríla 2022 v rámci kvantitatívneho uťahovania, čo bol jeden z nástrojov, ako vlastne sa snažil bojovať s infláciou. On od júna aj spomalil tempo znižovania súvahy z 95 miliard dolárov na 60 miliard dolárov mesačne, čo naznačuje, že sa blíži k stabilizácii. Otázkou zostáva, či sa súvaha Fedu niekedy vráti na predpandemickú úroveň. Len tak pre ilustráciu od toho apríla 2020 znižil tú svoju súvahu takmer o 5-19% konkrétne. Medzi rokmi 2017 a 2019, kedy robil to isté, tak znižil tú súvahu o 16% a potom s tým znižovaním tej súvahy skončil, ale ona sa bezprecedentným spôsobom v podstate navýšila počas pandémie, kedy vlastne fedlial do trhu obrovské množstvo nových peniazy amerických dolárov. Výstavba nových domov v USA medzi ročne klesla o 5,5% a o, pokiaľ ide o vydanie stavebných povolo, povolení, tie klesli o 3,8%. V oboch prípadoch ide o najnižší úroveň za posledné 4 roky, nejaký taký indikátor horšej kondície z toho realitného sektoru v USA. No a poďme k tým dvom šťukám predošlého dňa. Amazon vstupol o takmer 4% vďaka viacerým pozitívnym fundamentom tejto alebo tohto technologického giganta, ktorý posilnil svoju pozíciu na 5. mieste najväčších firiem na svete. Bank of America zlepšila rating Amazonu, odhaduje, že ďalší target pre Amazon by mohlo byť 220 dolarov za jednu akciu, čiže je zlepšenie z predošlej predikcie 210 dolarov. Ak by sa to naplnilo pri súčasnej cene akcie Amazon okolo 193 tak akcie Amazon by mohli stupnúť ešte o ďalších 18%, aby sa dostali k tomuto cieľu. No a pokiaľ ide o ďalšie dôvody, prečo Amazon rastol, jednak zlepšený rating od Bank of America, ale aj to, že Amazon má významný podiel vo spoločnosti Rivian Automotive, 16,4% akcií, drží 162 miliónov akcií Rivianu a ja som už včera vral, že Rivian výrazne poskočil vďaka finančnej inekcii od nemeckého koncernu Volkswagen, ktorý naleje do tejto firmy v nasledujúcich rokoch 5 miliardov dolárov, miliardu už aj nalial v rámci toho, že sa ju snaží nejak tak stabilizovať a vzniká vlastne podob, spoločný projekt Volkswagenu s Rivianom, výrobcom elektromobilov. To, že mal Amazon svoju vlastnú expozíciu voči Rivianu, výrazne prispelo k rastu teda hodnoty ich samotných akcií, teda Amazonu, o 415 miliónov amerických dolárov a to tiež prispelo k rastu akcií tejto spoločnosti. No a netreba zabudnúť ešte na jednu dôležitú správu, tá súvisí s umelou inteligenciou. Objavili sa informácie o tom, že Amazon chystá Chatbot, ktorý má byť konkurenciou pre ChatGPT s názvom Metis, čiže aj Amazon chce mať taký vlastný GPT a to tiež mohlo posilniť dôveru investorov v akcie tejto veľkej spoločnosti. Inak ten Rivian včera spravil 23,2% raz napokon počas Primarky Daurus. Ja som to hovoril včera, rastlo až o 50%. Čiže tiež čísla z Primarky Daurs až tak nenaplnil, ale veľmi pozitívna reakcia na to, že teda Volkswagen spája si s Rivianom, ale je do neho 5 miliard amerických dolárov. Poďme k Tesla. Jej akcie tiež poskočili o nejakých 5%. Poďme si to postupne zhrnúť. Objavili sa aj pozitívne, aj menej pozitívne správy. Negatívne sa tak nejak týkajú Cybertracku a toho, akým tempom sa zatiaľ darí Tesla dodávať tento futuristický elektromobil na trh. Totiž Tesla musela stiahnuť do servisu tieto automobily kvôli chybnému prednému stieraču a na základe toho sa vlastne zistilo z toho oficiálneho podania v rámci regulácií, čo sa sleduje, že stiahla 11 688 kusov a tiež sa zistilo, že do konca minulého roka dodala zákazníkom len 1163 Cybertrackov no a tých zvyšných 10 525 dodala počas tohto roku. No a to vychádza, že mesačný objem dodávok je len okolo 1754 kusov, čo je teda výrazne menej, než čo sú nejaké tie avizované plány Ilona Maska a Tesly. Ilona Maska napríklad tvrdí, že do konca roka chce, aby dokázali dodávať, alebo teda produkovať okolo 2500 kusov Cybertracku týždeň, niečo vychádza teda na 10 tisíc kusov za mesiac, ak teda to tak zjednodušíme a počítame, že mesiac má 4 týždne. No ale to aktuálne tempo ukazuje, že pri tom súčasnom tempe, podľa týchto údajov by vedeli dodávať len 23 500 Cybertrackov za celý rok a oni majú plán dodávať, alebo teda vyrábať 10 tisíc kusov za mesiac, čiže sa to výrazne rozchádza to, aké sú plány a ako sa im to zatiaľ darí, čo teda nie je úplne pozitívna správa. Otázkou je tiež to, že či ak by naplnili ten cieľ, že by dokázali vyrábať 2500 kusov týždenne, čiže 10 tisíc kusov za mesiac, že či by vôbec bol dostatočný dopyt po tomto futuristickom vozidle zo strany zákazníkov. Každopádne, čo je dôležité, tak Tesla za budúci týždeň zverejní dáta za druhý rok, ktoré sa týkajú čísiel dodávok a očakáva sa, že údaj o predaji dosiahne úroveň 441 tisíc kusov všetkých automobilov Tesly, teda nie len Cybertrack, čo by znamenalo narast oproti prvému štvrtý roku 2024, čiže lepšie číslo, ale horšie než v druhom kvartáli 2023. No a za zmienku ešte stojí to, že spoločnosť Tifel zlepšila rating Tesly, označila akcie Tesla ako vhodné na kúpu s cenovým targetom okolo 265 dolárov za jednu akciu. Aktuálne jedna akcia okolo 196 dolárov, čiže očakáva pomerne výrazný percentuálny rast akci Tesla, táto spoločnosť. Tesla je od úvodu roka stále v minuse okolo 21%, vlastne jediná z tej top sedmičky tých um, magických akcií alebo tej veľkej sedmičky, ako sa vraví, ktorá je vlastne v tomto roku v mínuse, tak uvidíme, že či sa jej podarí to dohnať a skončí napokon v tomto roku v zelených číslach. Má ešte Tesla rozhodne čo robiť. No a na záver poďme k Európskej centrálnej banke. Člen rady guvernéru ECB Oli Rehn sa vyjadril pozitívne v kontexte so znižovaním rokových sadzieb. Povedal, že je realistické očakávať, že dôjde ešte k dvom zniženiam rokových sadzieb a že ECB by do konca roka 2025 mohla znížiť sadzby na úroveň okolo 2,25%. Tiež povedal, že nedávne trhové obavy týkajúce sa politickej situácie vo Francúzsku nevyžadujú zásah Európskej centrálnej banky a nič nenasečuje tomu, že by Európe hrozila dlhová kríza. Citujem, nemyslím si, že by sme mali ekonomiku brziť príliš prehnane. Dokým nezinflačný proces pokračuje, má zmysel znižovať ďalej úrokové sázby, tak to nejak sa vyjadril počas jeho rozhovoru, ktorý poskytol v Helsinkách. A toľko na záver dnešnej rubriky Trhy, dnes opäť tradičný rýchly prehľad, aby ste boli v obraze a vidíme sa aj zajtra. Ahojte a pekný deň!